Úchvatná panoráma tatranských štítov, držiacich stráž nad koloritom lesov, hôr a údolí. Žblnkotavé riavy omývajúce brehy, na ktorých sa čnú sťaby najgeniálnejším umelcom vymodelované vápencové útvary. Krajina plná premien, prekvapení, kultúrno-historického dedičstva, ale aj moderny poskytujúcej mnohostranné služby a rozmanité športové vyžitie. To je severná časť Tatranskej kotliny, to je malebné mestečko Spišská Belá. Vstupujeme za bránu, ktorá nám otvára náruč harmónie a štedrosti, prekráčame prach Spišskej Belej, aby sme sa aspoň na chvíľu ponorili do ríše fantázie. Mesto Spišská Belá sa rozprestíra v severnej časti Popradskej kotliny v nadmorskej výške 631 metrov nad morom. Jej chotár tvoria Belianské Tatry a rovinatá časť kotliny, ktorou pretekajú tatranské bystriny a potoky. Práve nenapodobiteľné prírodné zátišie, ovenčené koloritom Belianských Tatier, ako aj žblnkotavá riava potoka s názvom Biela, boli inšpiráciou k vytvoreniu názvu tohto utešeného mesta. Spišská Belá je križovatkou ciest vedúcich údolím Popradu s cestami smerujúcimi do Tatier a najmä na Zamagurie. Je východzím bodom k bonanze celoročných prírodných krás a radovánok. Do útrob tohto kúska fantáziou nabitej zeme sa môžeme dostať nielen autom, ale aj autobusom či železničnou dopravou. Ak cestujete spolu s nami, tak nech sa páči. Môžete prísť smerom od Popradu cez historický Kežmarok alebo od Košíc či Prešova, prechádzajúc starobylou Levočou, no a zo Spišskej Belej sa vydať na nezabudnutelné výlety smerom k nedozierným štítom Vysokých Tatier či malebnému Zamaguriu, kde už na nás čaká majestátne pohorie Pienin, dominantná rieka Dunajec, ale aj históriou preslávené mesto Stará Ľubovňa, obec Červený kláštor, no a v neposlednom rade kúpeľné mestečko Vyšné Ružbachy. Prvá písomná zmienka o obci Spišská Belá je zakotvená v darovacej listine Bela IV. Z roku 1263. Archeologické vykopávky však svedčia o tom, že na tomto území sídlil už praveký človek a ostali tu stopy aj po Keltoch. V roku 1271 dal uhorský kráľ Štefan spišským Nemcom rozsiahle výsady a tak sa aj Spišská Belá zapísala do spoločenstva 24 kráľovských miest. O hospodárskej prosperite a kultúrnosti obyvateľstva svedčia aj historicko-umelecky významné stavby, ktoré sa zachovali až dodnes. Najstaršou kultúrno-historickou pamiatkou mesta je kostol svätého Antona Pustovníka, ktorého zrod sa datuje do roku 1260. Prvotný vznik fary sa kladie už do rokov 1072 až 1092. Jej základ sa dá predpokladať v staršej benediktínskej pustovni s kostolíkom svätého Antona Pustovníka. Hovorí sa, že v roku 1208 na tomto mieste stála kaplnka svätého Valentína. Tento architektonický skvost láka nielen svojou úžasnou architektúrou, ale aj interiérom, ktorému dominuje majestátny oltár. V útrobách kostola môžeme za zvukov orgánu obdivovať rozmanité umelecké diela sakrálneho charakteru.
V roku 1612 bola postavená zvonica. Do rúk katolíkov však farský kostol prechádza až v roku 1674. Napriek tomu veľká časť obyvateľstva Spišskej Belej ostala evanjelickou. Tí si svoj vlastný tolerančný evanjelický kostol postavili v rokoch 1784 až 1876. Do súčasnosti je tento Boží stánok dôstojným miestom stretávania sa veriacich, ale aj všetkých milovníkov histórie a umenia. Neodmysliteľnou časťou tak evanjelického ako aj rímskokatolíckeho kostola je ich farský úrad. Jednou z ďalších historických pamiatok mesta je Mariánsky stĺp Immaculata z roku 1729. Na miestnom cintoríne nájdeme popri dome smútku aj unikátne hrobky ukrývajúce telesné pozostatky významných osobností Spišskej Belej. Aj v 21. storočí nás pri putovaní romantickými uličkami ohurujú mešťanské domy neskoro renesančného a barokového slohu. Tieto zrekonštruované budovy, podobne ako aj radnica zo 16. storočia, priam vyzývajú k tomu, aby sa človek aspoň na chvíľu zastavil a dal sa unášať čarom dôb dávno minulých. Práve v týchto pre mnohých už zabudnutých časoch v Spišskej Belej žil a pôsobil doktor Michal Grajziger. V jeho rodinnom dome bolo v roku 1994 otvorené múzeum, ktorého expozícia odhaľuje život a prácu tohto presláveného lekára. Doktor Michal Grajziger bol nielen mestský lekár, ale aj vedec, archeológ, ornitológ, polyhistor a v neposlednom rade ľudomil. V medicíne využíval liečivé byliny, pričom niektoré z nich pestoval vo vlastnej botanickej záhrade. Jeho láskou bola príroda, ktorú objavoval, skúmal a zhromažďoval jej podklady, o čom svedčí množstvo zbierok a exemplárov vystavených v expozícii múzea. Žil v rokoch 1851 až 1912, pričom sa až dodnes zachoval pôvodný nábytok z jeho rodinného domu. V hornej časti múzea sa nachádza mestská knižnica. Len o niečo ďalej nás do svojich útrob pozýva rodný dom Jozefa Maximiliána Pecvala, významného matematika, fyzika, vynálezcu a zakladateľa modernej optiky a fotografie. Práve v tomto dome bolo v roku 1964 otvorené múzeum Jozefa Maximiliána Pecvala, ktorý je rodákom zo Spišskej Belej. Ako tvorca nového spôsobu fotografických objektívov sa zapísal do svetových dejín vedy a techniky. Okrem objektívov Pecval prepracoval aj optiku ďalekohľadov z čias Galileho. Zaoberal sa optikou mikroskopov či projektom osvetľovacieho zariadenia pre lode. V expozícii je vyše 600 exponátov dokumentujúcich históriu fotografickej optiky. Z prístrojovej techniky sú zastúpené známe historické konštrukcie fotoaparátov, vrátane niektorých unikátov.
Súčasná Spišská Belá je harmóniou súzvuku, histórie a moderny. Popri starobilých uličkách sa vyníma novodobá architektúra, poskytujúca občanom mesta priestranné a presvietené ubytovacie priestory, ale aj množstvo služieb, ktoré v podobe rozmanitých obchodíkov, veľkého obchodného domu, bank a kultúrnych stánkov stretávame takmer na každom kroku. Pracovníci mestského úradu sa starajú o to, aby každý obyvateľ mesta, ale aj jeho hosť mal v príjemnom a upravenom prostredí mesta všetko, čo k svojmu bezstarostnému životu potrebuje. Na prvom mieste je však budúcnosť Spišskej Belej a s ňou spojené školstvo. Už v roku 1669 bola v meste postavená škola, v ktorej dnes sídli múzeum. Rozvoj mesta si vyžiadal moderné priestory. Aj z tohto dôvodu sa súčasná Spišská Belá môže pochváliť 2 základnými školami. Pre tých najmenších slúži materská škola s rozsiahlym detským ihriskom. V súčasnosti ju navštevuje 177 detí od 2 do 6 rokov, o ktoré sa stará 19 pedagogických pracovníkov. Lastonožka, mám červené ponožky a patrí medzi stonožky. Aj ideme. Raz, 2, 3, hopra, fajla, čik, čik, bubi, hopra, fajla, čik, čik, bubi. Po obedňajších hodinách si mlaď zo Spišskej Belej môže svoj prirodzený talent rozvíjať v základnej umeleckej škole. K účelnému vyplneniu voľných chvíľ slúži taktiež Centrum voľného času. Pre deti a mládež je k dispozícii 28 záujmových krúžkov, zameraných najmä na vzťah k prírode, rozvíjanie logického myslenia a tiež zručností. Ani o pracovné príležitosti nie je núdza. Popri mnohých súkromných prevádzkach poskytujúcich rôzne reštauračné služby a remeselnícke práce sa v meste nachádzajú aj väčšie výrobné podniky. Dlhoročnú tradíciu má výrobné družstvo Javorina, zaoberajúce sa predovšetkým výrobou moderného nábytku. V dvojsmennej prevádzke sa 80 zamestnancov podieľa na tvorbe kreatívnych dubových obývacích stien, spální či iných bytových doplnkov. Až 70% ich produkcie putuje do zahraničia. Medzi ďalšie významné podniky sídliace na území mesta patria predovšetkým firma Pebek SRO, orientujúca sa najmä na výrobu dlažieb rôzneho druhu, ako aj mestský podnik Spišská Belá či Slovenský plynárenský priemysel akciová spoločnosť. V meste tiež pôsobia baliarne Poprad a Renova SRO. Vyše storočnou históriou prešiel dnes už neexistujúci tabákový závod. V agrárnych tradíciách tohto regiónu pokračujú až 2 poľnohospodárske podniky, a to Ad Tatry SRO a poľnohospodárske družstvo Tatry. Práve vďaka im sa môžeme v zátiší Belianských Tatier pokochať takýmito krásnymi pohľadmi. V týchto podhorských podmienkách sa najviac darí zemiakom.
Ich uskladnením, predajom, ale aj výrobou rôznorodých produktov, ako napríklad zemiakových lupienkov alebo hranolčekov, sa zaoberá Slowbiz s.r.o. Po krátkej exkurzii výrobnými halami niektorých spišsko-belianských podnikov nasadáme do auta, aby sme sa v zápäti ocitli v mestskej časti Strážky. Strážky boli založené v druhej polovici 12. storočia na mieste strážnej lokality. Začiatkom 14. storočia boli majetkom Berzevičiovcov, neskôr Varkočovcov. V roku 1556 získal osadu Marko Horváth Stancit. Práve s touto rodinou je spojený najväčší rozvoj celej tejto lokality. Spišský podžupan Gregor Horváth Stancit tu v druhej polovici 16. storočia vybudoval renesančný kaštieľ. Ten svoju výraznú renesančnú podobu, dodnes evidentnú aj napriek mnohým prestavbám a dostavbám, získal okolo roku 1620. V 19. storočí dnes nám známu tvár kaštieľa dotvorilo založenie impozantného anglického parku. Poslednou majiteľkou kaštieľa bola barónka Margita Čobelová, ktorá postupne chátrajúci objekt obývala až do svojej smrti v roku 1972. V 70. a 80. rokoch 20. storočia bola táto významná architektonická pamiatka rekonštruovaná a adaptovaná na zariadenie špecializovaného detašovaného pracoviska Slovenskej národnej galérie. Expozície umiestnené v interiéri kaštieľa majú muzejno-galerijný charakter a nadväzujú na pôvodný ráz priestorov. Zachovali sa zvyšky nábytku z 18. a 19. storočia, porcelán, čajové a kávové servisy, no najmä významná časť rozsiahlej maliarskej portrétnej galérie. Obzvlášť príťažlivá je knižnica, ktorá v roku 1885 obsahovala okolo 6400 zväzkov. Z rodinnej pozostalosti sa zachovala zbierka malieb a krezieb Ladislava Medňanského, strýka poslednej majiteľky kaštieľa. Maliar Ladislav Medňanský patrí medzi hlavných predstaviteľov maliarstva poslednej tretiny 19. a začiatku 20. storočia. Prostredie Strážok a okolia ho fascinovalo natoľko, že väčšinu svojich krajinomalieb venoval práve tomuto regiónu. Bol aj vynikajúcim portrétistom, pričom najviac ho zaujímali jednoduchí ľudia a videdenci spoločnosti. Celá expozícia kaštieľa je od roku 1991 sprístupnená širokej verejnosti. V susedstve kaštieľa sa nachádza neskorogotický kostol svätej Anny s goticko-renesančnou zvonicou, komplex, ktorý je spoločne s kaštieľom zaevidovaný ako národná kultúrna pamiatka. Dnešné Strážky sú dokonalou harmóniou minulosti a súčasnosti. V spleti rodinných domov nájdeme obchod, pohostinstvo, ale aj vždy upravené futbalové ihrisko, školský majetok, patriaci strednej poľnohospodárskej škole v Kežmarku a tiež zariadenie opatrovateľskej služby.
Ak sa zo Spišskej Belej vydáme smerom na opačnú stranu, tak nás nedozierne výšiny Belianských Tatier privedú k agroparku Skaľana. Na mestskej lúke zasadenej do úchvatného prostredia hôr a lesov vznikol v roku 1997 ranč. Tvorí ho 30-hektárová plocha nachádzajúca sa medzi Spišskou Belou a Tatranskou kotlinou. Priaznivci agroturistiky si určite nenechajú ujsť neopakovateľné momenty, ktoré prináša jazda v sedle koňa, v koči alebo na saniach. Pri takýchto prechádzkach voľnou krajinou Spiša môžeme pozorovať nielen pasúce sa stáda oviec, ale sa aj priamo zúčastniť ich dojenia či výroby syra. Okolie Spišskej Belej prináša nespočetný rad prírodných krás a prekvapení. Mesto je vlastníkom týchto nádherných lesov, v útrobách ktorých sa nachádza známa Belianská jaskyňa. Jej vstupné časti poznali zlatokopy už v prvej polovici 18. storočia. Do jej priestorov sa preniklo opäť v roku 1881. Dĺžka jaskyne je 2350 metrov. Ukrývajú sa v nej sintrové vodopády, pagodové stalagmity, ako aj 7 druhov netopierov. Pred vstupom do jaskyne si nenechávame ujsť príležitosť k nákupu upomienkových predmetov. Nedaleko Belianskej jaskyne sme opäť pocítili závan histórie v podobe utešeného kostolíka, zasveteného na nebo vstúpeniu Panny Márie. Kostolík bol postavený v roku 1891. Cestou späť míňame stredisko respiračných chorôb zasadené do úžasného prostredia zelene. Len o niečo ďalej sa v tieni stromov ukrýva chatová osada Šarpanec. Dominuje jej robustná chata Teko. V Spišskej Belej neprídu skrátka ani rybári. Beliansky potok tu napája 3 rybníky patriace Slovenskému rybárskemu zväzu. 2 z nich sú chovné a 1 lovný. Miestna rybárska organizácia je jednou z najstarších. Má 117 rokov a 220 členov, ktorí sa starajú o to, aby sa rybníky každoročne zaplňali pstruhmi, kaprami, lieňmi, no nechýba tu ani úhor, karas alebo amor. Pre tých, ktorí sa na vodnú hladinu nechcú pozerať iba z brehu rybníka, je určený komplex termálnych kúpalísk, nachádzajúci sa v nedalekej obci Vrbov. Blízke, ale aj vzdialenejšie okolie ponúka turistom a dovolenkárom širokú škálu zážitkov spojených s prírodnými krásami Tatier, Zamaguria, Pienin, ale aj s históriou tohto regiónu a mnohostranným športovým vyžitím. Trblietajúcou krásou zahalená krajina otvára vstup do nespočetného radu lyžiarskych stredísk. Hneď po ruke sú známe lyžiarske svahy v Ždiari, Podolinci, Lendaku, Spišskej Starej Vsi a tiež vo Vyšných Ružbachoch. Vysoké Tatry oblažia telo aj dušu každého lyžiara, skialpinistu či turistu bažiaceho po čerstvom vzduchu v atraktívnom horskom prostredí. Práve v takomto prostredí sa nachádza chata s príznačným názvom Plesnivec.
Vymenovať všetky zaujímavosti tohto regiónu v krátkom čase určenom pre film je snáď nemožné. Túto úlohu však dokonale spĺňa regionálne turistické informačné centrum, ktoré nájdeme v budove Mestského úradu. Nečudo, že po takýchto pestrých potulkách vytrávilo nielen nám, ale aj nášmu autu. To sa však môže napapať na čerpacej stanici, nuž a na nás s pestrou ponukou jedál a občerstvenia čaká Motorest Goral. Všetkých návštevníkov z Spišskej Belej uvíta paleta služieb týkajúca sa hotelových a reštauračných zariadení. Za všetky spomeňme aspoň luxusný V-penzión, ktorý sa píši lukratívnym prostredím, v ktorom si môžeme vybrať ubytovanie v plne vybavených dvoj- alebo trojposteľových izbách. Pre náročných hostí sú k dispozícii apartmány. Gurmáni si prídu na svoje v jedálni penziónu. Voľné chvíle si môžeme spríjemniť v bare, v spoločenskej miestnosti, pri partičke biliardu alebo v saune. Občerstvenie, ako aj výbornú kuchyňu vám v priebehu celého dňa poskytne reštaurácia v Mlyne. Pre labužníkov je tiež určená reštaurácia pod vežou s kapacitou 50 miest. Športovci určite ocenia vždy vzorne upravené tenisové kurty, ktoré sa v zimných mesiacoch menia na klzisko. V ich blízkosti sa nachádza bar 501. Nočné chvíle sa oplatí stráviť v Belanskej vinárni. Jej súčasťou je aj reštaurácia ponúkajúca špeciality tak domácej, ako aj zahraničnej kuchyne. Krátka návšteva v objatí Belianských Tatier končí. Lúči sa s nami mesto Spišská Belá, ako aj jeho súčasť Strážky. My sa však nelúčime, nehovoríme stručné s Bohom, ale iba vrúcne dovidenia. Dovidenia kraj lesov, hôr, histórie, no predovšetkým miesto, kde odpradávna žili a tvorili ľudia s veľkým srdcom, v ktorom je vždy dostatok miesta pre tých, ktorí tento čarovný región navštívia.